Je tu ďalší z série Anglicky s Yetim. V dnešnej lekcii začíname novú jednotku. V druhej sekcii štvrtú jednotku. Budeme tu diskutovať o narodinách. Budeme popisovať sťahovanie sprievodca. Diskutujte o narodinách. When is your birthday, David? Kedy máš narodeniny, David? My birthday is February 1st. Moje narodeniny sú 1. februára. Let's throw a birthday party. Usporiadajme narodeninovú oslavu. You have a present for our teacher, right? Máš pre nášho učiteľa dar však? Yes. Yes, I know his birthday is this Saturday. Áno, ja viem. Jeho narodeniny sú túto sobotu. Sťahovanie. We need a cheap, comfortable apartment. Potrebujeme lacný, pohodlný byt. Can you open the red boxes? Môžeš otvoriť červené krabice? Put the blue lamp on the table. Postavte tú modrú lampu na stôl. A tam ten stôl. The movers think our fridge is too heavy. Sťahovací si myslia, že naša chladička je príliš ťažká. I don't want to put the mirror on the floor. Nechcem položiť to zrkadlo na chodbu, na podlahu. My, I need a soft carpet in my bedroom. V spálni potrebujem mäkký koberec.